Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na túto súťaž. Na oficiálnej stránke máme prípravné materiály a čaká nás ďalšia príprava. Už škrtá knihy na polici. Pozrieme sa dovnútra. V projekte je pero, hlavička nového bloku, kniha. To máme tu. A máme tu až dva vstupy. Šírka a výška. A tú knihu voláme po kliknutí na zadnú zastavku. S náhodnými hodnotami. Pozrieme si, čo je prvý údaj. Šírka. Šírka môže byť od 10 do 20 a výška od 30 do 50. Máme dokončiť ten blok kniha a máme nakreslať jednu knihu s zadnou šírkou a výškou. A pri štarte programu máme urobiť aj policu s 10 knihami. Pred prvú knihu a za poslednú knihu nakresliť ešte kúsok police. Na rozdiel od tých domov, tento raz tie knihy budeme kresliť vedľa seba. Takže pozrieme si, ako to vyzerá. Máme túto pero. Keď klikneme na zadnú zastavku, tak to vždy skočí na náhodné miesto. Od minus 200 do 50 to je stĺpec, ktorom stĺpci a toto vlastne určuje riadok. Zapneme pero, zmažeme obrazovku a ideme tú knihu. Naskôr jednu knihu. Takže tá kniha vlastne bude obložník, takže riadenie opakuj dvakrát. Pôjdeme dopredu o zadanú šírku. Potom sa otočíme o 90 stupňov, dajme tomu. Budeme to kresliť smerom nahor, takže doľava o 90 stupňov. Nakreslíme tú výšku, takže dopredu pôjdeme o výšku. A opäť sa otočíme doľava o 90. Pozrieme si, kde nám to pero skončí, takže dáme zelenú zástavku. Skončí tam, kde má vlastne. Tam, kde začalo, myslím, že tam aj skončilo. Na schode dopredu, otočí sa vľavo, takže tam, kde začalo, tam aj skončí. No a keď tú knihu dokreslíme, sa musíme presunúť o danú šírku, aby sme mohli kresliť ďalšiu knihu. Takže dopredu o šírku. Zopakujeme to 10 krát, pretože knih má byť 10, takže to bude riadenie. Opakuj 10 krát, to dáme okolo tohoto. Ideme to vyskúšať. To by aj šlo. A ešte tá polička tam má byť. Má tam trčať niečo pred a za. Aké je presné zadanie? Policu s 10 knihami. Pred prvú knihu a za poslednú knihu nakreslí ešte kúsok policie. Takže začíname tu. Maximálna šírka tých knih môže byť 200, keby budú všetky 20-kové. Takže mohli by sme ísť dopredu o 200 a nadsúvať o 210, pretože je malá pravdepodobnosť, že by všetky boli 20, ale pre istotu dáme až 210. Takže dáme dopredu, ešte pred tými knihami, 210. A potom pôjdeme naspäť, to bude minusová hodnota. Minus 220. Minus 220. A aj tam niečo zostalo z tej poličky. Tak dáme 205 nadsúvať. Takže minus 205. No ale. Takže 5 na začiatku zostane a minimálne 5 na konci.
ten koniec bude asi dlhší, lebo je malá pravdepodobnosť, že všetky budú 20-kové. Ideme to vyskúšať. Polička je, vidíme, že teraz je na konci dlhá a to nevadí. Funguje to. No tak môžem ukončiť tento diel.